Dobrý deň, volám sa Radovan a dnes vás zoberiem po Londýne do rôznych štvrtí, kde sú rôzne etnické skupiny a náboženstva. Dokážu tieto skupiny a náboženstva spolu žiť v miery. Skutočne multikulturalizmus zlyhal a čo najviac medializovaná moslimská skupina dokáže žiť s ostatnými v miery. Nachádzame sa na brehu rieky Temži a za nami je známa atrakcia London Eye a po mojej ľavej strane je britský parlament. Chcel by som taktiež podotknúť, že v Británii je zhruba 3 milióny moslimov a z toho 1 milión žije priamo tu v Londýne. Už v 8. storočí anglosaský král Offa mal mince s arabským nápisom La ilaha illallah, niet Boha okrem Allaha, čo je prvý pilier islámu. V roku 1641 žila na území Londýna skupina moslimov a už v tom čase niektorí Angličania prijali islám, a to dokonca aj vo vyšších vrstvách spoločnosti. V 16. storočí John Nelson bol prvý oficiálne zdokumentovaný anglický rodák, ktorý prijal islám za svoje náboženstvo. V roku 1649 Alexander Ross ako prvý preložil Korán do angličtiny. A my sa práve nachádzame v centre Londýna, v jednej z arabských ulic, veľmi frekventované, ako môžete vidieť. Dobrý deň, deti. Dobrý deň. Prvá moslimská komunita, ktorá sa usadila na území Veľkej Británie v roku 1869, boli Jemenčania, opäť najatí do služieb námorníctva, a už v roku 1873 pracovali Bangladežania v londýnskych reštauráciách. A ako vidíte, zrovna sa nachádzame na ulici, ktorá je okupovaná prevažne Bangladežanmi, a niektoré z týchto reštaurácií tu boli už v 18. storočí. V roku 1950 prišla do Spojeného kráľovstva veľká populácia moslimov prevažne z Ázie a v 60. rokoch vzrástol záujem moslimov o štúdium. V 80. a 90. rokoch prišli do Veľkej Británie utečenci z mnohých krajín, ako sú Afganistan, Somálsko, Bosna, kurdská menšina. A v roku 1981 známy spevák Cat Stevens, ktorý prijal islám a momentálne vystupuje pod moslimským menom ako Yusuf Islam, otvoril prvú moslimskú školu vôbec vo Veľkej Británii. Momentálne sa nachádzame vo východnom Londýne a za nami je jedna z najväčších mešít vôbec v Londýne. Volá sa East London Mosque. Táto mešita je rozdelená na dve časti, pretože v druhej časti je taktiež škola a moslimské centrum. A ako vidíte, tieto dve časti sú rozdelené synagógou, židovskou synagógou, pretože Židia a moslimovia majú veľmi blízko, čo sa týka kultúry, a vždycky migrovali do Británie spolu. A taktiež na mnohých miestach v Londýne sú mešity a synagógy spolu. Najstaršia mešita bola postavená vo Walese v meste Cardiff v roku 1860 a už o 27 rokov neskôr bola postavená druhá mešita v Liverpoole. Dnes sa na území Veľkej Británie nachádza asi 1300 mešít. V 30. rokoch minulého storočia dostali moslimovia od vlády pozemok a už o 14 rokov neskôr na tomto pozemku vyrastla jedna z najkrajších mešít vôbec, ktorá sa nachádza v Regent's Parku, a tá mešita je zrovna za nami. Ašhadu an la ilaha illallah. Sme stále v Regent's Parku a som tu s jedným bratom, ktorý by vás chcel pozdraviť do Čech a na Slovensko. Dobrý deň. Dobrý deň. May God bless you. Momentálne sa nachádzame v severozápadnom Londýne pred jedným z československých obchodov, ako môžete vidieť. A taktiež je tu československá krčma a reštaurácia.
lidi tady bydlí hlavně na Golders Green a že tady prostě bezpečno, je tady celkem čistá area, jako víceméně, oproti jiným čtvrtím v Londýně. No. Těžko říct, já se tady bydlím sám jak asi 8-9 let. To je dost dlouho. No, protože jsem bydlel třeba na Harrodsdenu nebo ve východním Londýně jako Walthamstow a tam jsem zrovna líbilo, no. Takže to je to lepší, je? No, rozhodně jako to. Bohužel teda jako spoustu shopů je třeba zavřeno v pátek, že jo, ale to je zase daný jako to areou. Ale jo, myslím, že to je hlavně takový důvod, že je tady bezpečno, no, protože je to velké město a člověk nikdy neví, jako to, hlavně pro ženy. Jasně. Kdo tady žije delší dobu, tak není v žádném případě rasista, to je nesmysl, to je kravina. Ať seš co chceš, já jsem třeba křesťan, jestli ty seš muslim, je to úplně jedno. Pokud ty nebudeš ubližovat mě, nevadí mě to. Tam jde úplně o jinou věc, tam jde o to, že spíš třeba ti bossové, který jsou nad tebou, tak tě berou jako výstany do roku. Rozumíš tomu? Jasně. Jo? Tam máš spíš problémy, ne jako problémy. V žádném případě nemám problémy, jestli někdo muslim, nebo černot, nebo jestli je Japonec. Ano, mám kamarády po celém světě, jasné. od Kanady počínaje až do Austrálie a je to úplně jedno. Jasné. Pokud je někdo normální, co jde. Jasné. Nemám žádný problém. Toto je židovská čtvrť. Nemám problém. Áno, my nemáme nikto problém. Moje babička byla židovka, takže... No, nemáme problém. Tu nás sme stretli kamaráda a hovoril, že je moslim a robí u židov. Tuto v tomto butcher shop. Nie, s tým není problém, len som chcel akože, že či ako nemáme ako komunita ako problém, že celkovo, já že... si myslím, že ne, že to je tak strašně rozdrobený, že to prostě, víš co, každý asi zažívá v té čtvrti něco jiného. No jasně. Pochopitelně, jak vám říkal, že pokud budeš být někde v Harrodsdenu a budeš večer doma a někdo tě předpadne, tak budeš mít problém. A to máš problém kvůli černochrům, ale kvůli tomu, že tě někdo přepadl. No jasně. To není rasismus. Jasně. Že ti zebral mobil. To... Jasně, rozumím. Pak ten člověk je pochopitelně naštvaný, že? To je jasný. Ale to není kvůli tomu, jestli někdo takový, onaký nebo jiný. Jasně. No jinak bych nemohl mít hospodu, jak bych mohl mít hospodu. No, to je pravda, že... Co? No, jak pekné. to chceš udělat? Tak nech sa vám darí. Čau. Ako vidíte, multikulturalizmus funguje. Moslimovia tu žijú 400 rokov a len za posledných 15 rokov sa moslimovia spájajú s terorizmom. A ja sa pýtam prečo a myslím si, že na túto otázku je každý dosť inteligentný si odpovedať sám.